Veľa sa toho od minulého roku na Rockforte nezmenilo. Akurát kým sa počas brigádnických prác v hrochoti strepala z rebríka a nabodla si hrdlo priamo na hrable. Počas náročnej operácie, ktorá trvala 260 hodín, sa zázračne podarilo odstrániť jej retardáciu, no hlasivky bude mať poškodené doživotne. Profesor Ľudo Kolman pod hrozbou utratenia všetkých Židov prekonvertoval na islam a pán Pipík bol nahradený jedným veľmi osobitým profesorom. Na Dana Dreva čakal veľmi zaujímavý rok na Rockforte. Veď presvedčte sa sami. Štúdio POK uvádza Dano Drevo a turnaj Mekyho Žbírku. Kedves hallgatóink, üdvözlök mindenkit, aki szereti a jó zenét, itt DJ László, Európa 2! Mala by vám pomôcť stará židovská medicína. Natierať si tvár každý deň vaginálny výtok. Ono to vôbec nevyzerá až tak zle. Pán Žbírka, nebojte sa, my už niečo vymyslíme. Dajte tomu čas a tá koža sa zregeneruje. Čas zahojí všetky rany, pán Žbírka. Ja viem, o čom hovoríte. Som zvedavý, ak takto budem podporovať Slávika. Stále tomu aj tak neviem pochopiť, jak ste sa mohli v patinciach vyjebať do vane s kyselinou. Proste som strátil rovnováhu. Ale na výzore nezáleží, aj tak máte zlatovrt. Zmlkni, pátkáň. Pán Žbírka, ja mám jeden výborný nápad. A včera som sa ale tak strašne najebal, som sa obrcal... Jerguš, k veci. Dobre, čo keby sme na Rockforte spravili turnaj? Jaký turnaj? Je zjavné, že potrebujete nový ksicht. No a na Rockforte sú mladí a krásni študenti. Usporiadate turnaj pod zámienkou veľkej výhry a nakoniec si privlastníte tvár najzdatnejšieho krásavca. Je to podlý a zákerný plán. To vôbec není zlý nápad, Jerguš. Dokonca by to vyriešilo moje problémy s brádavicou. A teraz pozvite na kavičku toho starčeka vonku. Bububububu. Vlastne nie, radšej ho zajebem. Dano, vstávaj, budem sa posrať. Dano, vstávaj. Kým? Myslel som, že ma budí Ibrahim Majga. Dano, prestaň. Však ty vieš, že som na svoj hlas citlivá. Peder! Ty obluda! Ja som ti obluda, ty hajzel. Ja čo na verejnoprospešné práce chodím, chodníky zametám, tak ja budem za obludu tomu kokotovi červenému. Čo som sa to ja dožila? Vyspávať bude do beda, ho zabijem popolníkom. Juj, tak sa teším na tie pretiky vo vajcohodoch. Teraz sa stretneme s pánom Feketem a jeho synom Šaňkom. Varujem vás, deti, sú to olašskí cigáni, takže im nedávajte nič do ruky. Okrem toho, Šaňko je mimoriadne vulgárny, tak si ho nevšímajte. Jaj, vy vandráci, pol hodinu meškáte. Čo vám kravskie remená zaschli? Nezaschli, ale tuto kolega mal ťažké sny, tak sa nám pokadil v pyžame a tak sme prebaľovali, kým nebolo všetko na poriadku. Tak rád ťa vidím, ty hnedý. Servus, Šanko, pamätáš si ma? Vás pamätať? Hryžavé hovno si veľmi nepamätám. Ale Šaňo. Počúvaj, nie si ty Dano Drevo? Ten Dano Drevo, čo sa vždy posere. Áno, to som ja. Teší ma, Fekete, nemáš pederu požičať, Danko? No, pozriem sa. Výborne, synak.
Deti, tuto niekde by mala byť taká stará topánka, tak sa ju snažte nájsť. Oco, tu je nejaká bota. Oco, ja som tú botu našla. Oco, poď sem, ja som našla tú botu. Oco! Dobre, Ctiborko, zatichni už. Takže vietor severovýchodný, Dano sa posral 10:37, takže teraz to pôjde. Dano, ty si strašné prasa. Ty prasa, hrozné, fakt. Deti, viete čo je cigánsky kolotoč? Pripravte sa. Dano! Deti, pustite sa! Pustite sa teraz! Jaj, hlúpe deti. Vždy naletia. Stávaj, koko drevený. Ďakujem. Aha, živý černoch! Miro, daj mu na piču. Dobre, tak tých 120 eur ti tam asi, neviem kedy. Servus, ty cigáň. Servus. Poď, Šanko, poď rýchlo. Maroš, ty kokot. Ríšavé prasce majú prednosť. Dano, vítaj v stane lásky. Takže na tomto gauči sme robili Ctibora, tam sme robili Pedra. Tu dole sme robili tie dvojčatá, neviem jak sa volajú. Na tomto stole si ho nevam. Fuj, oco! No asi tak. Takže Dano, cíť sa tu ako doma. Vykanec.